Minister pôdohospodárstva Miroslav Jureňa sa so svojou funkciou rozlúčil symbolicky v Maštali. Jureňa obvinil premiéra Roberta Fica z dvojitého metra v prístupe k ministrom a z toho, že neodvolal viacerých ministrov za Smer, aj keď mali za sebou iné kauzy. Podrobnosti priniesla Beata Skivová. Bývalý minister pôdohospodárstva Miroslav Jureňa sa rozlúčil so svojou funkciou a so všetkými na poľnohospodárskom družstve vo Vajnoroch, neďaleko Bratislavy, práve z tohto kravína, kde mal svoju tlačovú besedu. Povedal, že odchádza s odsťou a zároveň obvinil premiéra Roberta Fica, že má dvojitý meter na ministrov zo svojej strany a na ministrov napríklad z HZDS. Žiadam o prevedenie auditu všetkých reštitučných zmluv, ktoré vydal fond od roku 2003 do dnešného dňa, aby sa spravodlivo preukázalo, o aké miliardy prišla Slovenská republika. Za Slovenský pozemkový fond zodpovedá vláda Slovenskej republiky. Preto vyzývam Roberta Fica, aby konal a nepokračoval v tomto zlodejstve voči nám všetkým Slovákom. O intrigách a špine hovorím fakty na záver. Nech si každý dá ruku na srdce. Počúval som teraz v prezidentskom paláci a preto som sa rozhodol z tejto maštale povedať pravdu slovenskej verejnosti. Pán docent Gašparovič, ak sa považuje za docent práva, by mohol vedieť niečo o legislatíve a zákonoch. Kto ako konal kedy? Ja sa pýtam, ak hovoríme o čestnosti a transparentnosti, tak sa pýtam, to teraz odchádzam z tejto vlády, ale pýtam sa, prečo pán premiér má iný meter na ministra ľudovej strany HZDS a prečo, ak hovoríme o transparentnosti a čistote, nemá ten meter voči ministrovi vnútra za nedoriešenú Hedvigu Malinovú? Prečo pán premiér nemá ten istý meter za ex-kolegyňu pani Tomanovú? Prečo pán premiér nemá ten istý meter vo vzťahu k ministrovi obrany za podozrenia firma Ikores, výstavba skladov za miliardu? Prečo nemá ten istý meter vo vzťahu k ministrovi obrany za ľudia zomierali v Novákoch za porušenia? Zahralo sa divadlo, že prišiel a dal návrh na svoju demisiu. Prečo netrval vtedy, kde išlo o ľudské životy? Aký to je potom meter? U jedného ideme zametať a u druhého nezametáme? Aký je to meter?